Vianoce s jemnými sú príjemné Vianoce. 5 otázok a odpovedí s René Štúrom. Vianoce, na ktoré nezabudnem. Myslím si, že také tie najkrajšie Vianoce boli, keď sme chodievali do Rojkova na rodičovský dome, keď ešte boli starí rodičia. Tam starka vždycky vedela takú atmosféru urobiť. My sme tam mali takú pôstnu kapusnicu s údenými rybami. Tak si spomínam vždy, keď tá piecka horela, vždy, keď starka priniesla niečo nové na stôl. Malo to takú atmosféru, no, takú rodinnú atmosféru, to som miloval. Živý alebo umelý stromček? Ja som zástanca umelých stromčekov, lebo si myslím, že pre ten jeden deň na tú chvíľu otnúť taký stromček je veľká škoda. Štedrý večer s rodinou alebo priateľmi? Štedrý večer jednoznačne s rodinou, no a potom večer sa môže ísť aj teda niekam s priateľmi. Sem tam ideme a zaspievame susedom. Máme pár susedov, ktoré vždy, keď po večeri ideme, tak si trošičku akože pred dverami zaspievame prvé dve slohy, potom už nevieme texty. Potom sa už nanominujeme dovnútra. Nič nerobenie alebo aktívny oddych? Á, tak ja si myslím, že taký ten šalát napríklad, to je moja záležitosť, to ja rád robím. Keď je kačica, tak kapustičku ja rád robím. Mamina robí kačicu fantastickú, ale ja kapustičku, takže taký aktívny trošku treba zapojiť. Najobľúbenejšia vianočná pieseň? Najobľúbenejšia pesnička je asi Tichá noc, lebo s maminou ju dávame dvojhlas. 5 otázok a odpovedí. Vianoce s jemnými sú príjemné Vianoce. Volám sa René Štúr a ja by som poslucháčom rádia Jemné melódie chcel zaželať. Hlavne naozaj takú tú pohodu, zdravie, šťastie a Božie požehnanie.